Rázovitá dedina Vernár leží v chránenom území Nízkych Tatier pri pramení Vernárskeho potoka. Bola založená na zákupnom práve. Prvýkrát sa písomne spomína v roku 1295. Horské prostredie podmienilo i živobytie pôvodného obyvateľstva. Z remesiel sa darilo výrobe šindľov a riadu. V obci stoja dva kostoly. Starší, rímskokatolícky chrám, pochádza z roku 1824. Bol postavený v klasicistickom štýle. Pravoslávnym veriacim slúži chrám z roku 1994. Dedine dáva neopakovateľný charakter prírodné bohatstvo, v ktorom je posadená Vernárska tiesňava, Vernársky kras a množstvo turistických trás vedúcich do oblasti Nízkych Tatier predurčili Vernár na využitie v cestovnom ruchu. V obci je viacero penziónov, ubytovať sa dá aj v súkromí. Počas zimnej sezóny je v prevádzke lyžiarsky vlek. Vernárčania sú verní svojim ľudovým tradíciám. Folklórnej piesni a tancu vdychuje život folklórna skupina Vernár.